Modul denné menu. Čiže ak ho chcete mať zapnutý, tak musíte ho prepnúť tuto. Vidíte, že sa sám pridáva. Kliknem na denné menu, poďme od vrchu. Čiže denné menu môžem si to nazvať takto, nejako dátumovo, alebo to nazvať týždenná ponuka, alebo ako už chcem, hej. Čiže dám si, že pondelok, piatok. Teraz, toto sú aktívne položky, ktoré vidíte, že kuracia polievka pôjde v pondelok, stredu, v piatok, hovädzí vývar útorok, štvrtok, sobota, nedeľa. A viem si samozrejme ich presúvať ako chcem. Keď chcem vidieť všetky jedlá, ktoré denné menu obsahuje, odkliknem si to takto. Keď chcem iba tie, ktoré pôjdu, vidím ich tuto. Ak by som toto odklikol, znamená to, že toto sa mi už zobrazovať nebude. Ak chcem pridať, tak kliknem tuto. Prípadne zmením cenu, alergény, vložím pridať. V prípade, že chcem vytvoriť nové jedlo, tak si to zadám sem, nazvem si to prekvapenie týždňa, gramáž, cena, dám potvrdiť, automaticky sa mi vloží, vyberiem si, kde chcem, aby som ho vložil, môžem ho naťukať na celý týždeň a teraz vlastne, keď si dám zobraziť prevádzku a pozriem sa, že ako to bude vyzerať, tak v tom dennom menu sa mi to dnes vlastne aj ukáže, že je sobota a uvidím ho takto.